Vítam v novom videu zo série ochutnávania alternatívnych produktov. Dneska ku mliečným výrobkom, konkrétne ku sýrom. Všetky produkty nám poskytlo pár priateľov a takisto obchod Vegana. Máme tu na sýry lahodkového typu, ktoré sú plesnivé alebo sú ochutené o čučoriedky, brusnice a dokonca modrý plesnivý sýr, a.k.a. iniva slovenská. Máme tu nejaké sýry z Anglicka, z Teska, ktoré sú zo série Free From. Potom tu máme nejaké roztýrateľné sýry, nejaké sýry na zapekanie a nejaké sýry na posypanie. Som rád, že tu mám pri sebe tohto degustátora numero uno, ktorý mi dneska Vate povedal, že má okrem piatich klasických zmyslov na jazyku aj taste pre artificial taste, takže som zvedavý, čo povie. Čaute, teším sa na ochutnávku týchto sýrov a myslím si, že môžeme začať. Takže ako prvý ideme ochutnať tento lahodkový sýr, ktorý je s čučoriedkami. Som veľmi zvedavý. Má takýto pekný papierový obal, je zabalený vo fólii. Chceš ísť prvý, hej? Pekne to odbale, tu ja môžem ukázať ešte z druhej strany. Je ukážka servírovania, môžete podávať s orechmi, je tu nejaké ovocie, pečivo. Píše sa tu, že tu nie sú žiadne konzervanty, je to bez soje, bez lepku, bez laktózy, bez orechov dokonca. Vonia znamenite, povedal by som, že je to až silná syrová aroma. Cíti tam kúsky tých čučoriedok, nie je príliš slaný. Tie čučoriedky tam robia jemne sladkú chuť a veľmi príjemnú. Mne to trošku pripomína jogurt, keď si dávaš ten Alpro čučoriedkový jogurt, tak toto je že veľmi podobné, ale má to takú veľmi tuhú konzistenciu, ten sýr je naozaj taký, nie že pastózny, ale taký tak škaulatina, alebo taká tá veľmi stuhnutá. Povedal by som, že som celkom príjemne prekvapený. Neviem presne, ako by som ho využil, ale možno na také jednohúbky, že by sa nasekali na také malé plátky. Mm-hmm. Môže to byť veľmi dobrý doplnok ku... Môžeš sa inšpirovať z tejto. Ku pečivu. No. Mm-hmm. Myslím si, že by sa s tým dala v pohode pohostiť návšteva. Určite. Ideme teda ochutnať ďalší ochutený sýr. Tento je s brusnicami. Je to ten istý typ sýru ako s čučoriedkami, akorát brus... Ups, som to trošku pokazil. Never mind. No oni tam jasne píšu, že je to after dinner. Takže... Je to taká chuťovka asi. Mne sa dá, že tá konzistencia je taká istá, ale možno to robia tie brusnice. Tento je taký viacej ako keby na chlebičky by som povedal, že taký trošku dopapriková ladený mám pocit. Má taký jemne zaudený charakter. Tento mi príde trošku taký škrobovitejší. Tento je viacej taký krémovejší. Ale je tam naozaj iba maličký rozdiel. Tento je naozaj dobrý. Tento je jemnúčko do kysla. A aj do slana viac. Tento sa mi možno viac hodí na chlebičky. A tento sýr som veľmi zvedavý, pretože je to alternatíva ku klasickej ako keby nive, ku plesnivému modrému sýru. Som veľmi zvedavý, že ako sa pohrali chemici s touto... s týmto problémom. Nahradiť tú modrú pleseň. To je taký ten obrázok o dvoch typoch vegánov, že pozerajú si zloženie a jeden hovorí, že je tam strašne veľa chemikálií, že ale sú to vegánske chemikálie. Vyznám sa, že ja už som tento ochutnával. Ak si dobre pamätám, tento je ešte viac rozpadavý ako tie dva. Áno, je to vidno, že tá konzistencia je jemne krehkejšia. Aromaticky má takú zaujímavú vôňu, neviem ako by som to popísal. Snaží sa to napodobiť ten originál. Ale nie je to ono. Nie je to ono. Je slanší. Tá posledná chuť je veľmi dobrá, ale ešte predtým je niečo také, by som to nazval možno artificial, čo by tam nemuselo byť. Uh-huh. Cítiš tú poslednú chuť, že je taká fajn? Hej, tá chuť, hej, cítim tam naozaj tú fermentáciu, tú pleseň, ale teda je tam tá chuť tej plesne. Kebyže si ho odkrojete ako samostatný kúsok a dáte si ho, tak sa to asi nedá porovnať s tým originálom plesňovým sírom, ale viem si predstaviť, že keď sa to dá do cestovinovej omáčky, do smotanovej, tak to bude chutiť ako nivovo smotanová omáčka. Takže ja si myslím, že tam je veľmi dobré využitie na to. Mhm, súhlasím. Alebo možno ešte roztopiť to na pizzu, typujem? Ešte som to neskúšal, ale viem si totiž predstaviť, že by to mohlo byť dobré. Keď ďalší sír, ktorý ideme testovať, nám bol dovezený priamo z UK, z Anglicka. Tento sýr je zhora posypaný zmesou bieleho, čierneho a červeného korenia. Myslím, že bude hodne pikantný. Som veľmi zvedavý.
Všetky tieto syry sú zabalené v tej távnej fólii a dosť ťažko sa otvárajú. Dokonca by som povedal, že to je trošku mínus pre tieto vegánske syry. Že ťažko to je takzvaná ochrana pred spotrebiteľom. Hej. Aby si ho nezjedli tak veľa. Je to? Jasné. No. Markus je šikovnejšie než ja. Máme ho teda otočený naopak, ale asi to robíme takto. To sú tie roky, čo som robil v palacinkách, vieš. Je mňa? Silná aroma korenín. Veľmi. A zacítil som aj trochu toho syru. Ale sa to stráca. No, vyzerá veľmi creamy. Hej, tento syr je veľmi krémový. Tento syr má podľa mňa vynikajúcu konzistenciu, naozaj, že je veľmi hustý, krémový. Nie je tam cítiť taká tá mučnatosť. Naozaj vynikajúci. To korenie hore je... Ak máš rád akože tento typ nakorenených syrov, tak toto je určite trefa do čierneho. Som s ním veľmi spokojný. Mohol by byť iba jemnejšie, jemne slanší, ale má takú konzistenciu, že by sa dal podľa mňa aj natírať. Určite by som zvolil formu natierania na chlieb. Možno by som to ešte dozdobil pažitkou a konzistenciu by som prirovnal k takej syrokrémovej, ale ešte hustejšia. Hej, je to také hustejšie, no. Možno by som ho nazval trošičku jogurtovým, nie moc. No, môže byť. A je tam naozaj silná aroma tých korenín a je chuť. Je trošku pikantný. Hej, je, akože teraz cítim ako hrdle do korenie, takže... Ale veľmi dobrý, ešte si kúsok dám. Máme tu ďalší syr z UK, z Teska, zo série Free From. Tento syr je vyrobený z kokosového oleja. Teda základ pre tento syr je kokosový olej a modifikovaný zemiakový škrob, takže poďme naň. Vyzerá zaujímavo. By som povedal, že vyzerá tak maslovo. Wow. Je taký jemne žltý. Wow. Tá vôňa je naozaj... Pripomína mi to korbáčiky. Korbáčky? No, ináč aj toto bude tým údením. Toto má veľmi tuhú konzistenciu. Veľmi tuhú konzistenciu. Wow. didn't happen. 5 sekundové práve bol som už pre Janeška, takže necháme to tam znieť. A tam si domáce myšky prídu na svoje. Jesus. Toto je super. What a cheese. Ale neviem to k niečomu prirovnať, tento je veľmi dobrý. Má túžu konzistenciu, teraz v ňom cítim trošku brinze, že? Cítiš to? Má takú rozpadavú konzistenciu. Nie k čomu by som to prirovnal, ale je absolútne vynikajúci. Je perfektný, je. Je taký starčí a creamy. Hej. Pekne sa rozplýva na jazyku. A je dosť sýty, by som povedal. Viem si neho predstaviť veľmi dobrú omáčku, aj na chleba si ho viem predstaviť, do cestovín. Ďalší syr, ktorý ideme ochutnať, je takisto z UK, z Teska. A takisto má podobný základ ako tento, ktorý sme ochutnávali pred chvíľou. Má trošku iné balenie, je to taká trojuholníková kocka. A veľký bod má Tesco za otváranie tohto typu. Naozaj. V obchode, keby som sa akože rozhodoval, tak asi by som si kúpil tento, lebo sa ľahšie otvára. Rýchlejšie sa k nemu dostaneš. Hej, rýchlejšie, keď si strašne hladný, tak proste toto je expresný syr. Takže... Toto by som povedal, že je veľmi podobné, ako vyzerá to predchádzajúci. Vyzerá to farebne, aj podobne, konzistenciou, ale aróma je... Vôňa je iná. Taká jogurtová. No, tiež sa mi zdalo. To je tiež ako keby plesnivý? Don't know. Let's check the label. It's mature cheddar. Jemne kyselkavá chuť. Starčí textúra. Potom sa pomaly rozplýva. Ako si už spomínal, nejakú zeleninku k tomu. Hej. Toto je taký, ako pre mňa, taký lahôdkový sieť, že nakájať ho na kocočky a kombinovať ho fakt, že s osmaženou cibulkou na chleba a tak, akože naozaj veľmi dobrý syr. Paradajka, hrozno. No, všetko je to. A možno víno, ak máš rád víno, takže kľudne aj to. Tento smoked má takú komplexnejšiu chuť a tento je viac taký lightový. A máme tu ďalší syr,
ktorý je takisto z Teska, edícia Free From. Tento sír je ochutený jalapeno a chili. Je to typ cheddar, takže ideme ho ochutnať. Mm-hmm. Je celkom podobne tuhý ako tento predošlý Major cheddar. Je, má podobnú konzistenciu, je nestarčí. Celý je zafarbený tak do oranžova od tých chili papriček a papriky. Tá chuť je tie chili a celá tá pikantnosť toho síru je taká, že je jemne nastupujúca. A ja by som to kľudne prirovnal ku tej Lunter mexickej nátierke, akurát v tuhej sírovej forme. Takže ak ti chutí tá mexická nátierka a chceš to v síre, tak musíš ísť do Anglicka. Sorry, mrzí ma to. Každopádne budeme bojovať za to, aby Tesco dovážalo tieto síry aj sem. Je možná aj dovážanie, alebo nie? Zatiaľ asi nie, ale toto je výzva aj pre vás, aby ste vedeli, aké sú možnosti na iných trhoch. A môžete napríklad napísať Tesco e-mail a keď vás bude dostatok, tak možno začnú dovážať tieto síry aj ku nám, čo by bolo úplne super. Kde je dopyt, tam je ponuka, takže treba bombardovať tie social media týchto obchodov a rekvestovať alebo požadovať teda tieto produkty aj u nás. A ja by som ešte dodal, ja nie som až taký veľký fanúšik tej mexickej natierky, akože je fajn, nemám problém ju zjesť, ale táto chuť je, na začiatku cítite tú sírovú chuť toho cheddaru, ktorá je naozaj veľmi dobrá, komplexná chuť a pomaly som tam začal cítiť kápiu, potom tú štipľavosť, ktorá už je teraz celkom intenzívna, ale nie je prehnaná. A až na záver je tam taká chuť tej mexickej natierky, ktorá súvisí aj s tou štipľavosťou. Takže tento sír je veľmi dobrý. Ešte by som všetkým týmto Tesco Free From sírom povedal, že sú obohatené o kalcium, teda vápnik. Čiže nezlomia sa vám kosti. Som veľmi rád. Poďme k ďalšiemu síru. Tento sír je takisto veľmi podobný typ týchto tuhších sírov na kokosovej baze a tento konkrétne je ochutený o brusnice. Takže ideme ochutnať tento. Brusnice again. Brusnice again. Môžeme potom spraviť priame porovnanie. Fuck! Odlepil som papier, ale nie fóliu. Je trošku fail. Stab it. Tento sír trpel, aby ste ho mohli jesť. My. No. Toto trošku vyzerá z hora ako zmrzlina. Že? Tak ako jahodová zmrzlina. OK. No. Je tam znamenité množstvo tých, čo sú to cranberries? Brusnica. Mhm. Mhm. No tento u mňa vyhráva definitívne. Áno. Mhm. Toto je diktát. Hneď na začiatku cítim sladkú chuť. Mhm. Veľmi dobrý. Jemnúčko slaný, naozaj iba veľmi málo. Neviem, čím by som si ho nakombinoval. Cítim tam takú krémovitosť v chuti. Podľa mňa nepotrebuje si kombinovať, toto sa dajú aj samé. OK. Aspoň ja osobne Lukáš by sa zjedol samé. Naozaj dobre. Ja by som to už nejedol. Akože je to dobré, je to dobré, ale není to moja šálka kávy. OK, tak pohoďte. 100 ľudí, 100 chutí, každopádne. Tak. Tieto síry máme akože zmaknuté, teraz by sme mohli prejsť na tie nátierkové síry. Tých máme viacero typov. Ideme na ne? Pome. Pome. Let's do it. To vystrihnem toto. Natrieme im to. Takže prenieseme sa teraz do ďalšej časti, kedy ideme vyskúšať nátierkové síry. Máme tu konkrétne 4 typy. Jeden od Teska, Free From Edicia, jeden BioLife a Creamy. dva Shize. Jeden je original a druhý je cheddar style.